použijem zase také ľahké vyplavené drevo. Zrezávam ho z krajov, aby som vytvoril rovnejšiu plochu ako tvar rybičky, aby som si buď nakreslíte alebo začnite len modelovať, ak sa vám páči. Tie pilinky si takto odkladajte na nejaké miesto, lebo potom sekundovým lepidlom sa tam dá olovko a sa nasype tam tieto pilinky a sekundovým lepidlom sa to prelepí. To celkom, a samozrejme, keď tam sú tie pilinky, kľudne môžete pritlačiť a prstom sa neprilepí na prsty a sa to dosť rýchlo zaschne a dá sa to s tým rýchlo pracovať. To potom treba samozrejme vybrúsiť čo najlepšie a to už je o človeku, jak som chce. Takto, že sem pôjde väčšie závažie, sem dve také menšie a sem len jedno, aby to pekne takto plynulo dopadlo. Tak názorne to ukážem, samozrejme, že ich treba zatlačiť hlbšie na povrchu a prevrtať hlbšie to len, aby ste videli, že takto, že tu ide väčšia, menšia, najmenšia. Po prípade sa sem ešte, keď sa prevrta, pridá ešte, hlbšie sa pridá ešte jedna malá. Prevrtáme. Samozrejme, že som to mal trošku predvrtané, už som to len teraz dovrtal, aby ste si mysleli, že to takto na ruke je dobre. Mal som to vo zveračiku, lebo toto vrtanie je naozaj dôležité, aby bolo presné a rovnaké, aby ste zbytočne nešli krivo. Tam sa použije taký kvalitnejší drôt, najlepšie oceľový samozrejme na to, aký by patril. A urobia sa tam očka, no proste klasika, to som ukazoval v tom predtým videu. A budem možno teraz striekať, ani to striekanie si neukážem, lebo už som tu dostriekal a už mi to nechce tu stále vetrať. Použil som farby, že červenou som poriadne nastriekal, skoro až potiaľ to. Samozrejme odporúčam si kúpiť v tých sprejovacích obchodoch, ako sú napríklad Rooftop a takéto pre sprejerov. Grafiťákov, čo sú spreje so mnou kvalitnejšie a za 5 eur, za koľko mám lepšie tie trysky, rýchlejšie schnú. No proste sú to mnoho kvalitnejšie spreje, čo kúpiť v Hornbachu alebo neviem, akých som v týchto obchodoch. Prestrikáte červenou, to bol môj základ až potiaľto, túto som tu nestrikal, potom som to otočil, takže to ešte tieto veci si zalepíte, aby tam nebolo veľa farby nalepenej. Potom som nastrikal čiernou, čiernou preto, na spodok samozrejme, aby potom tie šupiny ako boli čierne. Navrch som to prekryl. Neviem, čo mi kamera stále nechce zaostrovať. A potom som to prekryl s touto sieťkou. Poriadne to stiahnete zo spodu, samozrejme, aby to čo najlepšie držalo. Je dobré taký nájsť tvar. Hovorím, buď toto, ja som to vystrihol z nejakej časti z kočíka starého, alebo z tej sieťky ako čereň, čo je taká staršia, čo bola ešte nie tie plastové, ale tie také tie z tohto materiálu takého. Je to síce tiež plast, ale lepšie to zakrýva väčšiu plochu a aj to má takýto lepší tvar ako šupiny.
No niečo si nájdete proste, podľa mňa sa dá nájsť plno všetkých variant. Nastriekate, potom niekoľkokrát prelakujete, ako posledné sa lepia oči, ktoré sa dajú kúpiť normálne. Takže tu som zvolil, som si odlial. Pôvodne som si chcel kúpiť twistera, ale boli moc veľké, tak som si odlial svoje, tiež boli veľké, tak som si odstrihol. Mohol by sa to trošku ešte lepšie spraviť, ale myslím, že to bude fungovať. Jedine čo sa bojím, že sa to bude pomaličky zvliekať. Ale vyskúšame, otestujeme, ale podľa mňa to bude fungovať na šťuky. Bolo by to najlepšie vyskúšať v reálne až to už od 1. júna potom. Takže teraz sa bude už len testovať. Bro, testujem dneska túto nástrahu, aj keď už som tu chvíľku chytám, nevyzerá to až tak úplne vábne, ale uvidíme. Hovorím, že trošku menšie šťuky sú tu, že uvidím, či sa mi podarí nejaká väčšia, lebo nástraha je dosť veľká. Teraz by skôr sa opletilo niečo polovičnej veľkosti. Potápa sa to, ale toto je 4,5 až 5 metrové jazero, tak tu som musel dať aj džeburašku, aby sa to potápalo rýchlejšie. No akože pracuje to pekne. Hlavne mňa by to bola len otázka času, kedy sa na to chytí nejaká šťuka, len keď sú tu malé šťučky alebo celkovo na jar, tak to oni berú skôr na menšie nástrahy, to v lete by sa podarilo skôr na takúto väčšiu nástrahu, niekde v takých pličích vodách. Ja budem tvrdohlavo skúšať na toto moje, ale potom asi dám niečo menšie a keď sa mi podarí niečo na menšie, tak potom zistím, že bola chyba v nástrahe. Aha, niečo do toho koplo. To hovorím, že bude to asi veľká nástraha, možno malá šťučka potiahla za ten chvostík. No a nejaký kontakt tam bol. No toto už bola nejaká burina na dne, ale len to prvé bol kontakt s nejakou rybou. Niečo šklobal za chvostík. Hovorím, tá nástraha trošku veľká teraz na jar. Či sa mi podarí zdolať nejakú rybu na to? Najhoršie, keď sa stane. Sa pichne do chvostíka. To potom je celé zle. Moc často sa to nestáva. No pekne, hovorím. Člna by sa s tým dalo pekne chytať. Tiahnem, pustím, lebo aj tak najviac záberuje pri tom páde.
Marvlandy som dosť pohorel. Postom asi 2 dní po 3 hodinky. Nemal som jeden záber, no jeden som mal asi kvázi záber, to mohol byť. Niečo mi šklblo s chvostíkom, ale nemyslím si, že by to mohol byť aj niečo, čo sa zachytilo, nejaký konár alebo tak. Takže neviem, počkáme si na lepšie počasie, ustalenejší tlak. A tam to ešte vyskúšam, ale zatiaľ to je bez ryby. Skúšal som aj rôzne iné woblere a rotačku gumy všetkých možných druhov od Foxu, od všetkého možného a nič. Takže rybám dneska nechutilo, hlavne šťukám, ja som bol na prívlači, takže kapre sa tam ťahali síce, ale iba z jedného miesta. Nebolo nejaké studená voda, nie sú nejak rozhýbané tie ryby, ale celkovo to pôjdem vyskúšať inokedy ešte. Zatiaľ.